Medzi najčastejšie otázky plastickému chirurgovi pred zväčšením prsníkov patria napríklad, koľko to stojí a bolí to? Či bolí, hovorí doktor Jozef Hedera. Zákroky estetickej chirurgie sú presne také isté chirurgické zákroky, ako sú zákroky, alebo respektíve podobné, ale neviem, že také isté, ako zákroky všeobecnej chirurgie. To znamená, že keď raz niekde sa operuje, tak nikto sa nepýta chirurga, alebo všeobecného, že prečo bol jeho hrana, hej. Ale niekedy možno je ten klient prekvapený, že prečo pri estetických chirurgických zákrokoch občas je nejaká bolesť pocitá. Takže preto hovorím, že tie zákroky v podstate patria do chirurgických zákrokov. To znamená, že môžu pocitovať ľahké bolesti, ale samozrejme je tu celé spektrum analgetík, ktoré dokážu potlačiť bolesť a tá pacientka nemá prečo trpieť akože na takomto zákroku. Robia sa plastické operácie prsníkov aj takto, keď prichádza leto? Je to vhodné obdobie? Ja hovorím, že no, tak keby sa v lete neoperovalo, tak ako by v tom Beverly Hills operovali, hej? Že keďže je tam prakticky po celý rok teplo. Hej? Takže nie je to absolútne vylúčené, dá sa operovať samozrejme aj v lete. Čo je, ale pravda, trošičku môže byť diskomfort v zmysle potenia toho klienta potom po tej operácii, hlavne keď má nosiť nejakú bandáž a tak. Takže, hovorím, vyslovene horúce mesiace, tak musí si to vedieť, proste ten klient zariadiť, aby on bol v komforte. Ale nemožno povedať, že jednoznačne leto je kontraindikáciou nejaký zákrok, pretože operujeme v lete. Sú klienti, ktorí sa chcú operovať aj v 27. júla, hej, v čase prejavu júla, augusta, hej, vôbec im to nerobí. Čiže skôr je dôležité, aby ten klient bol v podstate nachystaný aj psychicky na tú operáciu, aby bol v pohode, aby mal dostatočný čas na tú rekonvalescenciu, aby nerobil, proste si nevyhradil na to nejakých pár dní a teraz očakával proste, že už proste sa zapojí plne do pracovného procesu, pretože hovorím, ten zákrok potrebuje tiež určitý čas na zhojenie a hovorím, tomto trošičku niekedy také tie komerčný prístup, hej, k týmto estetickým zákrokom, ako keby zjednodušoval tie zákroky, čiže to, keď človek vidí treba z niekde na nejakých zahraničných staniciach alebo takéto televíznych, áno, tak sa klientka usmieva v rámci konzultácie, potom 2 minúty je operácia a za ďalších 5 minút už sa veselí s kamarátkami, hej. A celé trošičku to obdobie tej rekonvalescencie, tam to tak nejako by som povedal zabudnuté. Takže naozaj dôležité je, aby si vyhrali na to čas, aby nemusel riešiť iné veci a takto nachystane prišiel na zákrok.